Vítaj v Mabáku. Nádrž tvaru kvádra má vnútorné rozmery vodorovného dna uvedené na obrázku 4 m, 2 m. Hladina vody v nádrži siaha do výšky 980 cm. Koľko metrov kubických vody je v nádrži? V zásade výpočet je to veľmi jednoduchý. Objem kvádra je dĺžka krát šírka krát výška. V tomto prípade šírka 4 m, dĺžka 2 m a výška 980 cm je 9,8 m. Výsledok je 78,4 metra kubického. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber, pošli toto video kamošom, kamoškám, o ktorých vieš, že potrebujú pomôcť práve s touto úlohou. Čau.